Takže čaute ľudia, moje meno je Mitrival a dneska si tu zahrám CS-ko. Každopádne dneska si zahrám Inferno a bohužiaľ som derankol na Silver 4, takže dneska sa pokúsim dostať naspäť Silver Elite, ale nebude to také ľahké. Lebo pozrite sa, koľko mám za sebou pozrite sa, koľko mám za sebou prehier, ľudia. Ľudia, je toto normálne? A pozerajte na tie killy. 10-9 prvý. 10-6 tu sa nebol prvý síce, ale tu zase 6-2, 12-3 a reálne 15-8. Reálne som tých ľudí ťahal, ale tak sme nevyhrali. Takže uvidíme, ako to pôjde. Tuto mi ešte v predošlom videu ste mohli vidieť, že mi padla táto nálepka, čo bola presne za touto veľkou lištou, čo teraz ju nevidíte, ale bola tu. A ešte mi padli aj fialové nejaké nálepky, takže určite si pozrite aj ten menší opening. A my sa už pustíme do videa, takže uvidíme, aký bude mať teammatea, akého bude mať teammatea. Ideme si hneď pozrieť. Hneď si ideme pozrieť, akého mám teammatea. Asi teraz tento si nenačítam tohto. OK. Nevadí. Poďme na to. Neviem ho vážne načítať. Áno, viem. 1900, OK. Hello, my teammate. Hello. Can I hear me? Do you speak English? Oh, very bad. Okay. Never mind, bro. I'm from Short and Slovakia. long. Very low, Okay. very low. 8 HP. Sorry. Never mind. Ľudia, on má vážne 8 hápok. Dobre, idem sa sústrediť radšej na hru. Nebudem moc hovoriť. Teda budem aj trošku hovoriť, ale menej, lebo sa chcem sústrediť. OK, rush long. Okay. Nice, go. Nice, jeden mŕtvý. A ešte sa pokúsim. Nice. Very nice. OK, toto bola celkom pekná hra. Taký kvalitný rush. Zoberiem si Galila, alebo si mám. Zoberiem si ho. Zoberiem si Galila. Ale nekupujem granáty. Long. Okay. One up. One dead. Eps. Maybe short. Nice timing, nice. Kámo, videli ste to ľudia? Ja reálne taký timing mi dal, no nevadí. Škoda. Neviem, či mám zobrať akačko. Sorry, my first game. Never mind, bro. But no loss, please. Maybe the rank. OK, ten musím mať tak low. One very low. Go short. Okay. Upper baller. Sorry. Oh my god. Tak, toto bol taký pekný klač, ľudia. Thank you. Toto bol vážne pekný klač, musíte uznať. Píšte do komentárov, ako sa vám páčil tento klač. Go long. Stop and go long. Tak toho som posral ja. Sorry, bro. No problem. Nice. On bol AFK, ľudia. Nice. One AFK. To čo som povedal? AFK. One AFK. Okay. To čo som povedal, ej. Flash. Oh, short. Never mind.
One. Nice. Short, short. Okej. Ale čo klame, on nie je na šorte. Možno je? Nezaliezol, neviem. Ja som si to proste plentol a idem si kúkať spitu. Čeknem to ups. I look boulder. OK. Čeknem ups. Čeknem short. Čeknem ups. Čeknem short. Čeknem ups. Čeknem long. Čeknem. OK. OK, tu bude niekde. OK. He's saving. OK. Kámo, to som vážne urobil. Oh no. Never mind. Ja som myslel, že tam bude v tých ups, viete. Preto som chcel ísť za ním. Škoda. Nevadí, čo už. OK, zatiaľ vyhrávame. One maybe AFK. Go. Libre. I am noob. To, čo som spravil, ľudia, videli ste to? Camp. Yes. Sorry, my bad. Tak, toto som neurobil. Toto bolo asi strašne zle. Nevadí. Tento to možno dá. Takže 36 HP, ale tak... Prečo ide? OK, tam je bomba. Ježiš, prečo ide tam? Dobre. On má také šťastie. Teraz mu mohol ísť na longu. OK. Nice! Tak to dal, aký klač, čo ti dáva, dobre, akože jeden bol AFK, ale dobre. Nice bro, nice. Drop me AK. Thank you. To je frajer ten, toto je felák. To je proste felák. Ja to ináč neviem nazvať. Long. Ja som taký noob, čo som to zas urobil? Sorry. Sorry bro, sorry. Tak to som neurobil, to som neurobil. Nevadí, čo už. Každopádne toto video nebude zostriané, chcel som natočiť vlastne celé video, takže potom, aby ste vedeli. A nezabudnite nahodiť ten odber, veľmi sa poteším. A dúfam, že si užijete toto video. Možno nebude také živé ako tie deathmatche, lebo proste nie je tých killov veľa, ale nevadí. OK, yes. Maybe up. No, AFK. Boiler. OK. Hyper. OK, OK. Never mind. Dobre, ja sa idem ľudia znova snažiť. Dobre. Takže zoberiem toto. Maybe rush? Rush maybe. Go long, too long. Rush. Push. Yes, Okay. yes. Flashbang. Sorry. Oh, okay. Aimbot maybe. What the fuck? Maybe. Maybe aimbot. Tak ľudia, toto ste videli, akože toto nie je normálne. Maybe aimbot, oh no. Ľudia, toto bude možno aimbot, akože nechcem nič hovoriť. Short and vyzerá long. to tak, okej. Ja to skúsim zrašnúť. Bro. Kámo, nie že mi tam, no.
Maybe long? Check long. Toto je zlá pozícia. Akože nevie sa tam moc hnúť, čo ja viem. No 100% long mu pôjde. Teraz mu dá taký timing, on má Volvik. Ja mu dám radšej Volvik tomuto. Alebo ešte nie, ešte nie. Zdá sa mi to, alebo tam nie je tá bomba. Zdá sa mi to, alebo tam nie je tá bomba. Kde je bomba? Je ju tam nevidí. No jasné, že tam. Jasné, že ju zobral. No dúfam, že to klačne. Teda to som moc nezandal. Braško, on bude... OK, náš... Fake plant, fake diffuse, fake. Oh shit, fake. No, vožlo. Bro. Fake. Kámo, toto mohol dať, ale že ľahko. Fake a ešte by to stíhal. Ó, nie. Ľudia, akože nevyzerá to moc dobre. Každopádne sa musím vážne tak ultimátne sústrediť. Teraz sa idem sústrediť, ako keby som... Ew. Where? Just maybe short. Sorry bro, heavy ping, nice. Kámo ľudia, toto nie, jaj. Akurát na videjko sa mi nepodarí, čo už. Maybe rush? No. Oh, rush, AVP is rush. Go rush. Nice. What the fuck? Oh my god. Ľudia, vyzerá to tak, že ja dostajem D-rank. Ľudia, akože teraz vážne. Ja som vám to asi nehovoril na začiatku, ale ja som mám 5 prehier. Mám 5 prehier, to znamená, že ja budem mať Silver 3, nice. Aspoň budú easy ľudia. No dobre, keď to neklačnem, mám Silver 3 ľudia. Ja keď to neklačnem, mám Silver 3. A teraz doslova. Clutch or Silver 3. Silver score. Oh my god, ľudia, prosím. Však, keď to rozkliknem, tam nebude Silver 3. Ľudia, bude tam Silver 3 alebo nebude? Bude tam Silver 3 alebo nebude? Ja som to rozklikol, ale nekúkam sa tam, ja sa tam nekúkam. Ja som extrémne zvedavý, či tam bude Silver 3. 3. Som si toto dal na oči dlaň, takže som zvedavý. 3, 2, 1. Oh! Ja mám také šťastie, ľudia. Silver 4. Pane Bože, 6, vidíte to ľudia, 6 prehier, ešte sa mi nestalo, aby som nederankol. Dobre, ja si môžem ukončiť toto video. A možno ešte nahrám ďalšie, ty kokos. Alebo si pozriem to tu. Dobre, uvidíme. Dobre, na toto video to je všetko. Každopádne nezabudnite zanechať ten odber, like a aj koment. A akože toto bolo dosť napínavé, akože to, že mám 6 prehier za sebou a mám Silver 4 stále, tak to akože je neuveriteľné. Takže ľudia, čaute. Majte sa, pekný deň.